americkú objednávku. Najmä pre niekoľko faktorov, ktoré to vždy dokazujú. Jednak vyhlásenia politikov, ktoré ste to aj počuli, to sú ľudia, ktorí majú odstranené, celé vedenie polície, všetko ostatné bývalé. Potom jeden novinár zavesil ráno svoj status, že o tretej už vstával a odfotil sa v maskáčoch a on ide po prezidenta policajného zboru. Tak čo to je, keď nie politická objednávka? Stanovili sa zoznam ľudí, ktorí majú byť stíhaní. A sú. A teraz, ako my rozlíšime, čo je teda balast a čo je skutočný trestný čin? V kauze Virchvica posledné skutky, ktoré sú definované a dávané súdom na to, aby sa stíhali, že neznámy páchateľ ponúkol nekonkrétny úplatok v neznámej veci, aby sudca niekoho ovplyvňoval. Ja mám vtedy pocit, keď toto čítam, že som naozaj si študoval veterinu, lebo toto s právom nemá nič spoločné. My proste máme páchateľa a sľubujeme, že však my teda ten skutok nejak dorobíme, len nám ho dajte do tej väzby, lebo tam sa zlomí, to je dnešná forma mučenia a tam nám niečo k tomu povie. To sú tak absurdné veci, kde už od začiatku musia vedieť, že takto informovanie novinárov akcií dopredu, alebo takéto postupovanie v prípade týchto vecí absolútne nekonkrétnych, skončia na Európskom súde pre ľudské práva, pretože to je v rozpore s právnym štátom. A to znamená, že vlastne nebudú tie konania nakoniec úspešné, aj keby tí páchatelia boli vinní. Čiže my riskujeme to, že namiesto toho, aby sme v kľude vyšetrili a máme podozrenie, že spáchali trestnú činnosť v poriadku. Trestné právo je individualizovaná vec, to znamená, každý si má zodpovedať za to, čo spraví. Ale v tomto prípade platí, že už od začiatku je to odsúdené na neúspech, lebo toto sú také porušenia tých základných pravidiel, ktoré hovorí základná listina práv a slobôd, že na tom vlastne bude spochybnené celé konanie teraz bez srandy. Každý zákrok má byť situovaný a to predpokladajú európske predpisy. To je dnes jediné, čo tu vlastne ešte bude udržovať šťastí úplne zrovnaný právny štát, európske predpisy, ktoré hovoria, že majú byť primerané. Všetky zákroky majú byť primerané. Putá majú byť uložené len v prípade, že hrozí, že páchateľ utečie alebo zaútočí na policajtov. Tak sa veľmi ospravedlňujem, ale pani predsednička Krajského súdu v Žiline, neviem o tom, že by jednu alebo z týchto dvoch funkcií splňali a mnoho ďalších by toto splňali vrátane pozuby ozbrojených proste komand. Neviem, či tam dokonca som nevidel nášivku Links komanda. To už je vyslovene zneužívanie protiteroristickej jednotky na takéto vyslovene filmové akcie. Úplne stačí, aby bol mediálny obrázok. Preto si nenechali včera Tibora Gašpara na špeciálnej prokuratúre, ale musela tá akcia byť s adekvátnym mediálnym pokrytím. Preto nezadržali Kovačíka vo vnútri prezidia policajného zboru, ale zastavili ho pred vchodom, aby teda mali možnosť si novinári nafotiť. A z tohto pohľadu potom platí, že stačí ešte nejaká tá väzba a už my budeme kľudní, lebo však mediálne už odoznelo a sú to vlastne najväčší páchatelia na svete. A to bráni potom aj skutočnému objasneniu trestnej činnosti, lebo ak nejaké došlo, treba ju objasniť. Ani si nemyslím, že tí policajti alebo prokurátori konajú niečo, čo nie je správne. Ale v atmosfére, v ktorej sa to deje a spôsobom, ktorým sa to robí, proste nie je správny a nie je úplne zákonný. A keď niečo nie je zákonné, tak napriek tomu, že mám pravdu, umožním páchateľovi utiecť zo slučky. Pamätáte si, keď sme prehrali 11-0 v prípade Ivana Lexu? Pretože bola neuveriteľná politická objednávka zavrieť Lexu za každú cenu, tak zatvárali za každú cenu. A všetkých 11 prehrali. Keď si naozaj prečítate to obvinenie, že je neurčité, neurčitý úplatok, neurčitá vec, ktorej sa malo dať a neurčitý páchateľ. Máte pocit naozaj, že páchateľa máme a vybudujme okolo neho nejaký trestný čin. Táto zločinecká organizácia sa používa v čase, kedy neviem zadefinovať skutok. Chápete? Lebo to je všeobecný skutok, ktorý hovorí založený zosnovanie zločineckej skupiny 5 až 10, alebo neviem, aká je tam sázba. Keď neviem povedať, že čo presne robili, tak dám toto. Lebo to funguje a to je dobre pôsobí na väzbu. A teraz tam je skupina ľudí obvinených, to znamená prezident bývalý policajného zboru, šéf NAKY, šéf protikorupčnej jednotky, šéf finančnej a tak ďalej. Ani jeden z nich nemali rozhodovaciu právomoc k vyšetrovaniu. Ani jeden. Nemali rozhodovaciu právomoc. Chápete, oni nevedeli nič zariadiť. Podľa zákona. Každý spis dozoruje prokurátor. A tu sú obvinení funkcionári policajní, ktorí rozhodovaciu právomoc k spisu proste nemajú. Vyšetrovateľ je nezávislý, ktorý vyšetruje nezávisle čokoľvek pod dozorom prokurátora. Policajný funkcionár je tu na to, aby proste mu zabezpečil adekvátne technické podmienky, všetky ostatné veci. A to je celé. Daňová kobra zachránila 3 miliardy eur, priniesla do rozpočtu navyše. Či my teraz tvrdíme, že nefungovala? Že nedoniesla tie 3 miliardy? To sú čísla, ktoré pod vedením Petra Pellegriniho alebo Fera Imreceho priniesla 3 miliardy na DPH. A dneska tu hovoria, že to bolo organizovaná skupina, ktorá všetko zničila. Tak potom tak buď doniesla 3 miliardy, alebo nedoniesla 3 miliardy. Máte dneska nefunkčnú špeciálnu prokuratúru, vedenie. Máte nefunkčnú generálnu prokuratúru, vedenie. Máte nefunkčný prezident policajného zboru.
A dneska sa rozhodla polícia začať trestné stíhanie vo veci zastupujúcej generálnej prokurátorky pani Kovačikovej. Komu už ona zavadzí, ja neviem. Pretože to, že premiér nemá rúško a ide na svadbu a všetci oslavujú počas mimoriadneho stavu, není problém. Ale proste uzavrieť svoje veci, aby mohla ísť do karantény, to je problém. A tam začneme trestne stíhať, zatiaľ vo veci, ale to je, si myslím, že v rozpore s trestným poriadkom zase, ak viem páchateľa, nemôžem vo veci začať, lebo vo veci sa začína, keď je neznámy páchateľ, tu páchateľ je známy. To znamená, že čo chceme snad stíhať zastupujúcu prokurátorku generálnu? Bez nej je nefunkčná generálna prokurátora. My si neuvedomíme, že za akými vecami hazardujeme, ale ideme stíhať v sadzbe 4-10, 4 roky až 10 rokov. Pán redaktor, naozaj akože znormalizujme sa. Tu pol roka sú vydávané predpisy v rozpore s ústavou, povedala to generálna prokuratúra. To dostala za to mimochodom. To je ale začiatok diktátorského režimu. A dneska sú to možno politici, ktorí sú na rade, ale hneď po politikoch sú na rade novinári, keď začína diktatúra, a hneď potom obyčajní ľudia.